Studiu Slovenského šachového zväzu vítam riaditeľa aktuálneho ročníka z šachovej extraligy SK Commander Igora Kováčika, ktorý zároveň aktuálne robí aj online prenos, teda online rozhodca. Igor, ja by som chcel spýtať, ako prebieha vlastne súťaž, lebo robil si riaditeľa už aj v ročníku 2013-2014, či v zásade sa to nejak odlišuje od povedzme nižších súťaží, ktoré sa hrajú na krajskej úrovni, alebo vlastne najvyššia slovenská súťaž má nejaké svoje špecifika. No, súťaž zatiaľ prebieha dobre, bez nejakých záverov, korektne myslím. Špecifická určite trochu je tým, že to najvyššia súťaž, tak samozrejme hrá tam jednak naša elita, jednak množstvo zahraničných silných hráčov. Takisto systém súťaže je trochu odlišný ako v súťažiach prvej a druhej ligy a úplne odlišný od tých nižších líg. Hrá sa najskôr 4x dvojkolo a potom to záverečné trojkolo spoločné na jednom mieste. Tento rok tam bude teda to v Bratislave. Minulý rok vlastne trojkolo šachovej extraligy SK Commander bolo v Starej Ľubovni. Bolo to na veľmi vysokej a profesionálnej úrovni spracované. Čo očakávaš od trojkola v Bratislave, ktoré sa uskutoční po dlhom čase vlastne v hlavnom meste? No, to, čo sa uskutoční v Bratislave, je ešte zaujímavé aj tým, že v extralíge tento rok sú 4 bratislavské kluby. Očakávam, respektive verím, že sa udrží úroveň z minulých ročníkov. Čo sa týka organizácie, budeme mať kvalitnú miestnosť hraciu. A vzhľadom na to, že to je v Bratislave, tak mám také očakávanie, že by to mohlo byť aj divácky zaujímavejšie a verím teda, že bude aj vyššia účasť divákov ako po minulé roky. Môže byť tá divácka účasť ovplyvnená aj povedzme si úprimne nabitou zostavou Starej Ľubovne, ktorá na súpisku tento rok naozaj dala veľké hviezdy na pomer slovenského šachu. Máš nejaké indície, či možno prídu, alebo či ich možno očakávať? Tak Stará Ľubovňa je určite niečo, čo sme ešte asi nemali v extralíge doteraz, tak družstvo s takou silou, aspoň teda na papieri, ale vidím, že reálne nastupujú tí hráči. No ja predpokladám, že keďže sa netajú tým, že hrajú o titul, tak aj v poslednom dvojkole určite z tej petice výčenečných dvaja prídu, otázne ktorí. Samozrejme, najradšej by sme videli tie najzvučnejšie mená, ale to už závisí od nich, nie na nás. A ťažko predpokladať, že by nám to prezradili s väčším predstihom, ale verím, že určite tu uvidíme niekoľko rýchlych hráčov. Ako riaditeľ vlastne najvyššej slovenskej súťaže, šachovej extraligy SK Commander, sa určite stretávaš alebo máš na starosti veľa agendy a možno niekedy aj riešenie problémov, chod súťaže a tak ďalej. Boli nejaké špecifické problémy, ktoré si musel riešiť a o čom možno ani verejnosť nevie, na voľnom vyzerá, že tá súťaž vlastne hladko prebieha, ale v tom zákulisí sa určite odohráva častokrát intenzívna diskusia o veľa veciach. Áno, najväčšia taká možno záťaž na nejakého riaditeľa je pred žerbovaním, čo všetko na to nachystať a komunikovať si to s klubmi, so zväzom a určiť nejaké tie dvojičky a štvoričky, aby boli kluby spokojné. Vymyslieť systém žerbovania na tento systém, ktorý fungujeme, nie je to úplne jednoduché, pokiaľ chceme aj, aby sa testoval podľa možností čo najmenej. Takže je teda taký najväčší nápor. Ale v podstate tie veci z minulých rokov sú už nejak premyslené, takže vždy sa to iba na ten nový ročník trošku našie podľa toho, aké aktuálne zloženie extraligy a ako ďaleko sú od seba vzdialené jednotlivé družstva. Tento rok nám tam vznikli niektoré dvojičky, ktoré sú pomerne vzdialené, ale tak je to celoslovenská súťaž, tak nedá sa s nimi nič robiť. Súťaží je v podstate dosť veľa aj profesionálov, čo sa vlastne šachom živia, či sú to zahraniční hráči alebo aj slovenská špička. Z toho môžu vzísť občas aj nejaké špeciálne požiadavky klubov alebo
nejaké priania, ktoré sa v nižších ligách neuskutočňujú alebo nie sú vyslovené. Stretol si sa s niečím takýmto? V extralíge je úplne bežná požiadavka na posun začiatku stretnutia, hlavne tých sobotných, tedy si to družstva z tej 10. často posúvajú na 1, na 12, ako potrebujú, čo dáva zmysel kvôli cestovaniu aj tých zahraničných hráčov. Ale ináč, že by tieto družstva alebo hráči, niektorí profesionálni mali nejaké špeciálne požiadavky, tak nič také si nespomínam. Väčšinou sú takí istí ako aj hráči, čo sa týka tohto. Už druhým rokom vlastne beží online prenos zo všetkých zápasov. Ako vlastne prebieha tá logistika, lebo vždy sa hrá na inom mieste, to dvojkolo, sú tam dvojičky. My vlastne sa už iba pripojíme na ČSK a v kľude domova sa pozrieme celý online prenos, ale vlastne celá tá logistika, či sa kluby dohadujú medzi sebou, jak sa tie šachovnice vymenia, alebo ako vlastne toto celé funguje, skúsme nám to popísať. Tú logistiku, čo sa týka premiestňovania online súpravu, koordinuje sekretariát, konkrétne ten Martin Dobrotka, ktorý aktívne komunikuje s klubmi a vždycky dohodne, že buď on osobne niečo z niekadiaľ prevezie, alebo že kto má práve cestu tam, že môže zobrať a tak ďalej, takže on to vždy odkomunikuje a zabezpečí, aby tie súpravy boli udané do tých klubov, ktoré budú domáce v najbližšom dvojkole. No a potom je na tých dvojkoloch, aby si na tých domácich kluboch, aby si zabezpečili človeka, ktorý je schopný ten online prenos uskutočniť. A ten si to samozrejme potom musí pripraviť väčšinou, alebo najlepšie s predstihom, deň predtým, aby sa nebol nejakým technickým problémom pozapájať a môže potom online prenos bežať. Keď hovoríš o tých ľuďoch, vlastne ktorí robia online prenosy, koľko ich máme na Slovensku, alebo hrnú sa do toho rozhodcovia, že sa chcú vlastne naučiť, alebo tí bežní rozhodcovia, že sa chcú naučiť robiť tie online prenosy, lebo to vyžaduje istú technickú zručnosť, pozapája to, nainštalovať to, rozbehá to, je s tým kopec problémov. Aká je situácia na Slovensku, koľko máme tých online rozhodcov, možno či sú v pláne nejaké školenia, keby nejakí noví ľudia mali záujem vlastne túto technológiu používať? Neviem to povedať presne, ale tak aby som to odhadol, že je možno len tak okolo 20 ľudí, čo majú nejaké skúsenosti s online prenosmi na Slovensku. V zásade to nie je ťažké sa naučiť, hoci kto má aspoň trošku nejakej technické a informatické zručnosti, to sa to vie naučiť, ale moc sa teda ľudia do toho nehrnú, určite je to väčšina teda vec, ktorú dobrovoľne málo by sa do toho pustí proste, takže je aj veľa klubov extralíge, ktorí nemajú toho online z vlastných radov, ale chodí im to robiť niekto z okolia, takže je to do istej miery problém. Viem si predstaviť, že by sa na to dali robiť školenia a vyškoliť ďalší ľudia, pokiaľ by bol záujem. Dobre, čo by si teda odkázal jednak divákom, ktorí nás sledujú, jednak hráčom v extralíge, ale taktiež organizačným pracovníkom, vďaka ktorým sa celé toto súkolie točí. Čo by si možno tak odkázal ako kreatívne súťaže? Tak, divákom teda hlavne veľa šachových zážitkov, či už pri online prenosoch a ešte lepšie, ak si nájdu čas a prídu sa pozrieť osobne na ktorýkoľvek zápas extraligový, myslím, že všade budú vítaní. No a organizátorom veľa nervov a strpenia a potom snáď aj aspoň niektorým tú odmenu v podobe spokojnosti s výsledkami družstva. Nie každému to podarí a vždy budú aj víťazi a porazení. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem aj.